Čo urobí? A musia prísť normálne, predčasné parlamentné voľby. To ja mám teraz vyjednávať s Matovičom? Prosím, a však on nás zatvára všetkých. A teraz, keď je zlé, tak nám posiela ponuky, že poďme sa dohodnúť, že prepášte za výraz, že vyfajčíme s Osaskou, vyfajčíme s Entými, však to tak nejako urobíme a viete, a tie voľby budú v septembri, ja vyfajčím s Entými tam, no tak prepášte. To sme kde? To sme kde? Toto je politika? Ale tam tabak jeden, on mi zrák.